Predstavte si, že idete zajtra na obecný úrad. Čo očakávate? Nemali by ste nič mimoriadne. Iba to, aby ste vybavili bez zbytočných komplikácií všetko to, čo potrebujete. Aby ste vždy dostali správne informácie a aby sa k vám každý správal s rešpektom. Ale podľa mňa si tu neuvedomujeme jednu veľmi dôležitú vec. Že obecný úrad nie je tá budova. Obecný úrad sú ľudia, ktorí svojou každodennou prácou pomáhajú obyvateľom našej obce. Ako starosta chcem nastaviť prostredie, kde profesionalita, ústretovosť a rešpekt budú prirodzenou súčasťou našej práce. Pretože dobrý obecný úrad nespoznáte podľa budovy. Spoznáte ho podľa toho, ako sa správa k ľuďom. A presne takéto princípy chcem pre našu Lúku.